Predstavujem vám našu kamennú predajňu metrového textilu a bytových dekorácií Barger Tex Poprad. Nech sa vám páči, vitajte. Naša predajňa je predajňa s tradíciou. Sme tu pre vás už viac ako 30 rokov. Náš personál vám ochotne poradí pri výbere metrového alebo bytového textilu. Sledujeme súčasné trendy a podľa nich sa snažíme vyberať vždy tie najmodernejšie a kvalitné materiály. Naša široká ponuka dekoračných látok vás určite inšpiruje pre váš ďalší kreatívny projekt. Ušite si svoj originál. Nájdete u nás bohatý výber spoločenských látok, ako sú kostýmovky, šatovky či satény. Nič nezutulní váš priestor tak ako krásny záväz alebo elegantná záclona. Príďte nás navštíviť, pomôžeme vám s výberom látky na záväz alebo záclonu, následne profesionálne ušijeme a zabezpečíme komplet montáž vo vašom priestore.